Ten sa kam tak ponáhľal? Ale v krčmu mu prehľadávajú pyrotechnici kvôli tej bombe. A pritom sa zistilo, že to netelefonoval terorista, ale dodávateľ propambutánu, na ktorom Miňo v krčme varí. No super. Tak dúfam, že ste to aspoň skúsili zrušiť. Myslím tých pyrotechnikov. Šéfko, a vy čo ste taký zase špinený a čo tak strašne smrdíte? No ale šéfko, ale veď vy strašne smrdíte, to sa normálne dá vydržať, veď mne to nose normálne penie. Poborovský, čo myslíš, prečo asi tak smrdím a prečo som taký znečistený, čo? No, čo na mňa kričíte? To mám odkiaľ ja vedieť, že prečo vy ste taký znečistený? No asi ste sa neumývali, alebo čo ja viem, čo? Keby si si plnil svoju úlohu, tak by si vedel, že? V strede križovatky ešte doteraz stojí ten fekal! A ruženky šofér do ňa nabúral. A za ním dostalo ďalších 5 a ošmyk. A ja som ako taký idiot musel 2 hodiny riadiť premávku. Marošku, a to si sa popri tým valel po zemi? Nie. Ale ty debili šoférsky, keď prechádzali cez tú sračkovú mláku, tak ani jeden nespomalil. Šéfko, no tak to sú hotoví hajzli. To sú hotoví hajzli. Áno. Viete čo? Ja keď ich chytím, tak ich všetkých zavrem do basy a zčernajú, a zčernajú. Máme ich ešpezetky, šéfko. Dávaj, dávaj. Máme ich ešpezetky. Dávaj, dávaj. No, nemáme ešpezetky. Ale vieš čo, Boborovský? Tie ešpezetky si môžeš pokojne ísť zapísať ty. Áno. Pretože teraz pôjdeš na tú križovatku ty a padaj! Šéfko, ale... Zmizi! Ale... Zmizi! Ale... Zmizi! Fuj!